V piatok počas Veľkej noci neznámi muži poškodili oporný múr športového ihriska na Okružnej ulici v Banskej Bystrici. Stalo sa tak napriek tomu, že miesto je monitorované kamerou mestskej polície. Tá urýchlene na ihrisko vyslala hliadku. Podozriví sú traja mladiství. Je k veci vypracovaný úradný záznam s fotodokumentáciou a vec bude oznamovaná na policajnom zbore. Vec bude posúdená ako priestupok, prípadne trestný čin poškodzovania cudzej veci. Okrem poškodenia oporného múru, vandali zničili aj tabule na novom outdoorovom ihrisku Buď fit, ktoré je v blízkosti. My sme z minulého ročného rozpočtu vyčlenili na toto ihrisko sumu 20 000 eur v rámci revitalizácie. Z toho malo byť vlastne porobené celé ihrisko. Malo vlastne novo vzniknuté outdoorové ihrisko, z toho vzniklo. Oplotenie, ktoré bolo tiež minulý rok rozbité, už je samozrejme tiež rozbité, čiže vydržalo nám to 8 mesiacov. Ľudia si nevážia to, čo mesto vybudovalo, čo spravuje správa športových a telovýchovných zariadení a ničia, devastujú. Obyvatelia Fončordy obe športoviská využívajú na šport a oddych.